Dobre, takže všetkým vám trochu porozprávam o tom, ako sme vlastne prišli k názvu ITOVY. Takže I predstavuje inováciu a technológiu, ako vidíte napríklad pri iPhone, tie ITO reprezentujú. To predstavuje anglické slovo to, len obyčajné to. A potom vie latinský koreň slova, ktorý v preklade znamená žiť. Dobre, takže využívame technológie a inovujeme, aby sme žili zdravší život a robili zdravšie rozhodnutia. Pravda? Ide nám o to, aby sme mali niečo vo vrecku, čo nám pomôže stať sa lepšou verziou samých seba. Však? A potom na tom, čo s tým urobíme, záleží najviac. Však? Môžete chodiť do školy celý deň, ale ak nezačnete konať, na ničom nezáleží, dobre? Vraj vedomosti sú moc. To nie je pravda. Vedomosti sú moc, ak sa aplikujú, dobre? Ak tieto vedomosti využijete. Dobre, takže poďme na to. Tak sme prišli k názvu ITOVY. Inovácia a technológia pre zdravší život. Dnes s vami budem zdieľať prezentáciu a budeme sa baviť. Bude to trochu ako minule. Nebude to nuda, len kopa slidov, aj keď tento raz ich máme. Minule sme ich vlastne nemali. Máme ich. Nebude to nuda. Budeme sa baviť a rozdávať darčeky. Rýchlo zdieľam obrazovku. A potom chcem, aby mi Michel alebo Jona dali vedieť, ak na niečo narazím cez správu. Dobre? Mám zapnutý režim nerušiť. A potom len kliknem. Tu je prezentácia. Dobre, Michel. Vidíš to? Vyzerá všetko v úplnom poriadku? Michel, budeš mi písať? Ale nie, ja ťa ani nepočujem. Povzdych. Povedala, že áno. Dobre, a potom vyskúšam ešte jednu vec. Idem vyskúšať ten Štýl prezentujúceho. Pretože tu mám nejaké poznámky. Vráť sa. Hotovo. Dobre, Michel, povedz mi, či vidíš všetky moje poznámky. Skúšal som si to precvičiť s manželkou a bolo to divné. Dobre, a možno mi tu môžete napísať aj vy. Pozrime sa. Ako sa tomuto darí? No, jednoducho začneme. Nepotrebujem žiadny rozhovor. Skúsim to znova. Neviem, prečo to prvýkrát nefungovalo. Dobre, takže Michel, vidíš moje poznámky pre rečníka. A ak áno, to je divné, ale to je v poriadku. Len ich odstránim. Áno, vidíš ich, to je vtipné. Hej, to vlastne nie je moje. To hovorí úsmev. Dobre, no, to je v poriadku. Vrátime sa a ja len stlačím prehrať. Dobre, takže dnes hovoríme o skrytých vzorcoch vás. Dobre? Takže sa učíme počuť, čo vaše telo hovorí už po celý čas. A mám nejaké poznámky a možno si ich skontrolujem na telefóne. Možno prejdem slajdy a podobne. Takže buďte so mnou trochu trpezliví, pretože si myslím, že stojí za to občas na ne letmo pozrieť. Takže áno. Zistil som, že keď som to pripravoval, jedna z výhod 11 rokov v podnikaní je, že sme schopní čerpať od odborníkov, ktorými ste vy všetci. Mnohí z vás to robia už dlho. Budujete svoje podnikanie alebo používate nástroje či technológie na lepšie rozhodnutia, však robte lepšie wellness rozhodnutia. Mnohí ste zaplavení informáciami. A to je ťažké, keď začínate so svojím podnikaním, ako sami viete. Takže keď začínate a pracujete na svojom podnikaní, získavate nových ľudí, to je tá prvá vec, ktorú musia prekonať, byť zasypaný obsahom.
najmä teraz s ChatGPT, webovými stránkami, Google, sponzor, ktorý ich priviedol, produktová spoločnosť a potom učenie sa všetkých produktov. Je toho jednoducho príliš veľa. Popri všetkom tom, potom to žonglujete s rodinami. Žonglujete s deťmi, však práca, sociálne médiá, Netflix. Máte toľko vecí, aby ste sa pokúsili prekľúčkovať všetkým tým hlukom a pokúsili sa počúvať to, na čom vám skutočne záleží. Však mne záleží na duchovných veciach, rodine a zdraví. A tak tie veci, ako nájdem čas cez všetok ten hluk, aby som počúval svoje telo, ducha a trávil čas s rodinou, na to mi záleží. Dnes sa zameriame samozrejme na naše telá, dobre, a na počúvanie. Tiež vás prevediem tým, aby ste sa uistili, že viete, že tento chat je otvorený. Prevediem vás akciami a cenami. A určite, ak máte akýkoľvek typ postrehu, zdieľajte ho s nami. Pretože čím viac ste zapojení, tým je pravdepodobnejšie, že vyhráte. Môj priateľ z Holandska, alebo z Rakúska, z Japonska. Napíšte nám, chceme vás počuť. Boise, Idaho. Takže buďte zapojení, ak môžete, získate extra XK. A tie malé extra XK vám dajú lepšiu šancu vyhrať. Takže sa len radi učíme a získavame od vás trochu prehľad. A potom prejdeme aplikáciu. Chcem sa uistiť, že každý rozumie z pragmatického hľadiska, čo to obnáša. A potom sa chcem len dotknúť toho, kde nájsť nejaké ďalšie zdroje. Pre niektorých z vás je to ako sa učíte, sú facebookové skupiny vo vašom jazyku. A ak ich nemôžete nájsť, napíšte nám na podporu na itovi.com. Takže napíšte Itovi Espanol, Itovi French a dostanete tam nejakú pomoc. Darí sa nám lepšie a lepšie. Ako viete, stávame sa čoraz viac podpornými. To je to, čo prichádza. Píše sa to tam v 3. bode. Takže budeme mať viac podpory, viac funkcií, viac partnerstiev. Okrem facebookových skupín máme tieto webináre, ktoré robíme každých pár týždňov. Máme našu webovú stránku. A je tam rozbaľovacia ponuka, ktorá hovorí zdroje. Mali by ste vidieť svoju webovú stránku aj vo svojom rodnom jazyku. A potom máme na YouTube množstvo videí. Momentálne ich prechádzame. Niektoré z nich sú staré, ale určite si ich prefiltrujte. A môžete nájsť videá na YouTube vo svojom rodnom jazyku. Teraz, posledný webinár, ktorý sme robili, sme už preložili do niekoľkých jazykov a dali sme ich, myslím, na YouTube. Opravte ma, ak sa mýlim, John. A ak nie, dáme ich do facebookových skupín, ale každý webinár prekladáme. A potom po 3 až 6 mesiacoch ich začneme mazať, pretože už nebudú relevantné. Vyberieme to najlepšie na tréning. Na konci bude krátka diskusia. Takže ja prejdem týmto úvodom pomerne rýchlo. A opäť platí, že ak máte akékoľvek otázky, napíšte ich do kanála. Naši ľudia si všetko zapisujú ku všetkým týmto bodom. Dobre, takže teraz by som chcel spustiť krátku anketu a urobím možno rovno 2. Takže poďme na to. Dobre, takže počúvanie nášho tela. Takže spustíme túto anketu a potom chcem, aby ste sa zamysleli. Premýšľajte nad touto otázkou. Ako často máte pocit, že sa vám vaše telo snaží niečo naznačiť? A často sa sám pristihnem pri tom, že idem do posilňovne, hrám pickleball, vrátim sa domov a po 4. hodine popoludní si dám energetický nápoj. A potom sa sám seba pýtam, prečo sa cítim taký unavený. Alebo čo sa dnes stalo. Už som zabudol, čo som dnes robil a niečo ma bolí alebo čokoľvek. A počas toho môjho nabitého programu, keď som cvičil, hral pickleball, vozil deti a mal niekoľko hovorov cez Zoom, sem a tam sa nezastavím a v skutočnosti nevenujem pozornosť tomu, čo mi moje telo hovorí. Viem, že sa mi to stáva niekedy aj denne. Dobre, ukončím túto anketu a pridám ďalšiu. Pozrime sa na výsledky. Celkom zaujímavé. Vidíte, že väčšina ľudí počúva svoje telo alebo má pocit, že sa im snaží niečo povedať každý deň. Skvelá práca, 100% z vás.
Na to odpovedalo, myslím si. To je úžasné. Dobre, poďme na ďalšiu anketu. Chcem urobiť vaše skúsenosti z ITOVy. Vlastne nie. Nerobme to, pretože sme to už urobili na... Dobre. Dajte mi vedieť. Vidíte tu o problémoch? Trochu to hapruje. Možno to zatvorím. Táto je v podstate o tom, ako bojujete a v akých oblastiach. Ukáž mi tlačidlo spustiť, priateľu. Sleduj. Nebola by iná. Dobre, takže s čím bojujete najviac? Energia, stres, spánok alebo sústredenie. Nad týmto sa možno budete musieť zamyslieť. Premýšľajte o tom chvíľu. Áno, vlastne, mali sme sa všetci staviť predtým, ako sme to urobili, pretože som sa chcel staviť, že to bude buď sústredenie alebo energia v dnešnom svete. Ale mám pre vás postreh, ktorý by mohol byť zaujímavý. Sústredenie. Človeče, ako som povedal, Netflix, sociálne médiá. Práca, rodiny, deti, teraz s gig ekonomikou a Fable, veľmi ma to baví. A pracujem viac ako kedykoľvek predtým. A myslím si, Bože, to nie je vždy dobré. Dobre, ukončím túto anketu a rýchlo ukážem výsledky. A myslel som si, že je to zaujímavé však, sústredenie a energia. Stres a spánok. Teraz, keby sme naozaj dávali pozor, stavil by som sa, že väčšina z nás v skutočnosti najviac bojuje so spánkom. A to ovplyvňuje sústredenie a energiu. To je len môj názor. Neviem, či by ste so mnou v tom súhlasili, ale existujú štúdie, ktoré ukazujú, že spánok, dosiahnutie hlbokého spánku určite nie je dostatočné. Nepamätám si štatistiky. Musíme na tom pracovať. Ovplyvňuje to náš život. Dobre, takže to máme za sebou. K týmto anketám sa vrátime o chvíľu. Ďakujem, že ste sa zapojili. Dobre, takže predtým, ako vás niekto učil, vaše telo už vedelo. Však vedelo, ako dýchať. Vedelo, ako sa uzdraviť. Vedelo, ako rásť. Vedelo komunikovať. A to sa stalo počas celého života. Nie vždy rozumiete tomu, čo sa deje s vašim telom, však väčšina z nás to hovorí. A dnešný večer nie je o vašej oprave, ale o počúvaní našich tiel. Však, ako som povedal na začiatku, signály, na ktoré sme zabudli. Uvedomenie si situácie vždy predchádza zmene. Stretli niekoho, kto zmenil svoj život predtým, ako si to uvedomil? Takže ako môžeme očakávať, že skutočne zmeníme svoje zdravie a pohodu, aby sme zmenili cestu, po ktorej kráčame, ak nie sme plne vedomí? A ak nemáme kontroly ako môj otec, o ktorom som práve zistil, že nebol u lekára 13 rokov, ani jedno ako napríklad krvné testy alebo... Viete, vôbec nič. Ak to nemáte, neviete, kde ste. Je to ako hrať basketbalový zápas a nevedieť, kto, aké je skóre. A tak je to ako neviem, kto vyhráva. Čo mám robiť? Naozaj pomáha poznať hry alebo pravidlá hry a skóre a mať vieru. Však existuje kniha s názvom Myslím Jack. Hra života od Jacka niečo a hovorí o týchto troch veciach. Však musíte hrať hru života, hrať akúkoľvek hru, ak o tom premýšľate, ale musíte poznať tie tri veci. Musíte poznať pravidlá, inak to nie je zábava. Musíte pochopiť, kde sa nachádzate v ktoromkoľvek momente počas hry. Dobre, ak premýšľate o akejkoľvek stolovej hre, športe, čokoľvek také, musíte vedieť, kde ste, aby ste to odhadli však a potom musíte mať vieru, že môžete vyhrať.
inak to nie je super zábava. Už ste niekedy hrali hru, kde viete, že vás drvia? A je to ako, áno, je to v poriadku, áno, nemiloval som to. Takže to nie je vždy zábavné a často do toho nedáte všetko. Takže musíte mať vieru však a preto je naozaj dôležité získať tieto tri veci. Takže koľko z nás skutočne počuje toto všetko? Takže pár štatistík a faktov rýchlo. 50 bitov za sekundu je to, čo chápeme našou vedomou mysľou vy všetci. Avšak existujú milióny bitov za sekundu, zatiaľ čo spíme alebo v našom podvedomom nervovom systéme. Dobre, nielen zatiaľ čo spíme. Milióny oproti 50. Myslím, že to je dosť veľký rozdiel, čo nám hovorí celé. Vy všetci ste videli analógiu ľadovca v mnohých situáciách. No, u nás je to s telom veľmi premenlivé. Väčšina toho, čo sa deje vo vašom tele, sa nikdy nedostane do vedomia. Teda energia, stres, regenerácia, spánok. To, čo cítite, je len špička ľadovca, vzorce žijú hlboko pod nami. Dobre? To, čo cítime, to, čo práve teraz zažívame, je naozaj len úplná špička ľadovca, ale to, čo sa v skutočnosti deje a práve preto niekedy jednoducho nevieme, čo sa deje a sme zmétení, pretože to nevidíme celé. Takže je naozaj ťažké sa sústrediť. Predstavte si, a možno jeden alebo dvaja z vás tu už boli na lodi a hľadali maják. Dobre, vzorce vždy šepkajú skôr, než problémy prehovoria. Milujem tento citát. Neviem, kto to povedal, ale vzorce šepkajú skôr, než problémy prehovoria. A je zaujímavé, ak myslíte na maják, mňa to prinútilo myslieť na to. Ako veľmi sa musíte sústrediť na hľadanie toho svetla, aby ste vedeli, kam ísť. Ak ste tak trochu rozptýlení a nedávate pozor, a aj keď ho uvidíte a potom sa rozptýlite, tak ho stratíte však. A tak, hoci nejde o naše oči, ide o naše uši a našu jemnosť, našu meditáciu, a pochopenie toho, kde sme a používanie nástrojov, ktoré nám pomôžu odhadnúť, kde sme v tejto hre života však. Či už ide o váženie sa, používanie skenera iToby, sken tváre, krvné testy, DNA. Existujú tieto úžasné neinvazívne nástroje, ktoré prinášajú silné výsledky a správy, ktoré nás vedú k tomu, či by som mal ísť k lekárovi. Toto ukazuje týmto smerom. Nie je to diagnostický nástroj, ale existujú náznaky, pri ktorých si osobne možno poviete, áno, kvôli X, Y a Z. Musím sa o tom poradiť s priateľom, možno aj s lekárom. Takže to je ten hlavný cieľ. Však? Všetci, napíšte teraz jedno slovo. Aký šepot vám telo v poslednom čase dáva? Napíšte do chatu. Chcem počuť to unavený, zahmlený, nabudený. Dovolte mi prečítať zo pár z nich aj vám. Rada to počujem. Áno, únava, bolesti hlavy, napätie, vyčerpanie, relax. Pozrime sa, čo tam máme ešte. Zahmlená myseľ. Nepokojný, zahltený. Pane Bože, ja osobne hovorím áno na všetko toto tiež. Prečo nemôžeme všetci? Všetko, čo hovorím, je ako pohľad do zrkadla. Takže neberte nič z toho ako prednášku, ale je dôležité, aby sme to pochopili naozaj zblízka. Kde je to svetlo? Ako nájdeme maják? A ako udržíme pozornosť, aby sme nekolísali a neboli niekde úplne inde? Inak budeme unavení, úzkostliví a vystresovaní však. Takže ďakujem, že ste sa o niektoré z týchto vecí podelili. Niektoré z nich môžu byť pre vás trochu citlivé na zdieľanie. Takže si to vážim. Všetci tiež poznáme toho priateľa, ktorý berie 17 rôznych doplnkov, voľnopredajných, spí 3 hodiny, 2 energetické nápoje pred obedom a hovoria, zaujímalo by ma, prečo som unavený, neviem a stále sa sťažujú. Vy ste ako brácho. O čom to hovoríš? Pozri sa do zrkadla a urob si toto hodnotenie. Polož si tieto 3 otázky. Avšak nemôžem to povedať, pretože som tam bol aj ja.
Skutočne som bol v tejto situácii a hovoril som si, počkaj, áno, nespal som v noci kvôli tomuto alebo tamtomu. Viete, jedna z vecí, ktorú obdivujem myslím, že je to Švédsko, môžete ma opraviť, ak sa mýlim, ale krajina Švédsko, boli sme tam pred pár týždňami alebo možno pred mesiacom, a majú toto, možno je to Fínsko, ale majú túto knihu starostí, ktorú majú. Je to druh kultúrnej veci, ktorú majú vedľa posteli svojich detí a v noci učia svoje deti, aby si do nej zapísali všetky svoje starosti. A potom knihu zatvoria a odložia bokom a povedia, pozri, budeme sa tým zaoberať zajtra. Je zatvorená. Nebudeš sa jej dotýkať. Nebudeš sa na ňu pozerať. Prišlo mi to zaujímavé. Urobil som to s otcom. Nevlastná mama zomrela pred 2 týždňami. Nie pred 2 mesiacmi, pred 2 týždňami. A bola to prvá vec, ktorú som povedal otcovi, pretože to bolo čerstvé v mojej mysli. Začal sa toľko báť. Nebolo to hneď. Nebolo to v ten istý deň, ale bolo to dosť blízko o veľkých veciach, malých veciach, dôležitých veciach, ale nič z toho vtedy naozaj nezáležalo. Povedal som, oci, zapíšeme to, zorganizujeme to, dáme do knihy a zatvoríme. A potom v piatok sa budeme starať o tieto veci v piatok. A tomu nesmierne pomohlo. Obdivujem to na tej krajine. Teraz problém, ktorý máme, je, že každý má svoju vlastnú najlepšiu radu. Avšak nikto nekráčal po vašej ceste. Nikto nekráčal vo vašich topánkach. Nemá vaše pozadie. A naša DNA je taká jedinečná. Naše krvné testy v tejto dobe sú také odlišné, že len vy viete, čo je pre vaše telo najlepšie. Preto je také dôležité počúvať. Takže máte ľudí, ktorí sú ako, viete, nie tomuto, alebo áno tomuto. Viete, je to ako, smejem sa na tom, stretol som ľudí na oboch stranách. Studené ponory sú najlepšie. Stretol som ľudí, čo hovoria, nerobte to. A vy ste ako? Dobre. To isté s ketom. Viete, prerušovaným pôstom, uzemnením. Vlastne ľudia sú proti uzemneniu. Je to zvláštne. Takže existujú nejaké áno a nie na veci, však? A potom máte taký ten bežný, hej, toto je najlepšie. Viete, toto sa stalo. A toto je mimochodom skvelé. Zdieľanie obľúbeného oleja, alebo nie. Aké výsledky ste mali? Alebo Jana, myslím, že je jedna. Áno, Janin obľúbený doplnok bol tento. Môže to byť váš najlepší priateľ a vy zdieľate jej svedectvo. Všetko je dobré. Všetko je dobré. Avšak problém je v tom, je osoba, ktorá toto všetko počúva. A počúva toto všetko. Ako znova, rovnako ako mať, viete, ak to zdieľate, mať všetko k dispozícii teraz s AI, s Googlom, s našou spoločnosťou, ako je toho jednoducho veľa. Preferujem prístup ťahania, pri ktorom ich jednoducho priťahujete k produktom. K produktom, pretože vy to viete lepšie než ktokoľvek iný. O chvíľu urobíme súťaž, vy viete lepšie než ktokoľvek iný, že produkty im pomôžu, ale ako ich o tom presvedčiť? Ako urobiť z produktov a olejov súčasť ich každodenného života, ktorá im ho mení? Máte toto svedectvo. Chcete to urobiť pre seba a svoju rodinu. Podľa môjho názoru ich musíte k produktom priťahovať, nie im ich tlačiť. K tomu sa dostaneme. Nechajte ich rozhodnúť. Rozdáme 2 mesiace itový face scan zadarmo. Takže každý, kto odpovie na prvú anketu, dostane automaticky odpoveď. Ale pridám, alebo sa nechám vtiahnuť do toho, čo teraz mrmlem, pridám anketu. Ešte jednu anketu, ktorá vám dá niečo navyše. Dobre, takže urobíme túto. Tu je jednoduchá anketa. 2 otázky. Predpokladal som, že väčšina z vás, ak nie všetci, povie áno. Niekedy sú jednotlivci, ktorí hovoria, presne viem, ako sa vždy cítim a sú v tom naozaj dobrí. Moja mama je v tom celkom dobrá. Je zaujímavé vidieť tieto výsledky. Dobre, zatiaľ čo to robíme, John a Michelle, som si istý, že máte pre mňa zoznam. Dobre, idem prejsť sem, vziať tento zoznam.
a potom zdvojnásobím týchto jednotlivcov veľmi rýchlo. Dobre. Veľa interakcií od týchto chlapcov. Úžasné. Dobre. Môžete to vidieť naživo. Zábavné. Ale víťaz 2 mesiacov face scan zadarmo. Zatvorme to. Je to... Kelly. Vieš čo, Kelly? To nemôžeme. Sme už príliš integrovaní. Dobre, odstráňme ju. Kelly, ty to dostaneš. Chcem rozdať ešte jedno, pretože sa cítim nadšene z toho. Dobre. Maria, myslím, že to bude ona. Dobrá práca. Dobre. Takže Maria, jedna vec, ktorú sme neurobili, a Kelly, jedna vec, ktorú sme neurobili, je, že musíte poslať e-mail do chatu alebo na support@itovi.com. Rovnaký e-mail, aký používate z Itovi. Ak nemáte skener Itovi alebo FaceScan, to je v poriadku, len nám dajte svoj e-mail, urobíme to. Takže úžasné. Dobre, ukončíme túto anketu a pokračujme. Darí sa nám. Dobre, zdieľajme tie výsledky. Pár z vás bolo takých, že nie, o čom to hovoríš, Ci. Presne viem, čo cítim stále. To je úžasné. Dobré pre vás. Dobre. Prejdime do druhej kapitoly. Vzorce sa opakujú, takže týmto preletíme veľmi rýchlo. Viete, ten osamelý človek, neviem prečo som to povedal, možno preto, že môj otec ma prinútil cítiť sa smutne, keď som sa na to pozeral. Dobre, ďalší doplnok. Potom ďalší, viac kávy, lepšie vitamíny, lepšie rutiny. Vždy sa snaží opraviť samu seba. Poznáte tohto človeka, pravdepodobne sa pozeráte do zrkadla a mnohí z nás sa takto cítia. Namiesto pochopenia toho, čo vás vyčerpávalo, nie ako to stále opravovať, ale ako opraviť skutočné príznaky, takže nemôžete zmeniť vzorec, kým ho neuvidíte správne. Najsilnejšie vo vašom tele, hádajte čo, je srdce. Takže elektromagnetické pole srdca je vlastne nadradené 10-krát silnejšie než akékoľvek iné elektrické, ako napríklad váš mozog, oveľa silnejšie a merateľné zvonku vášho tela, čo je zaujímavé. Ďalším faktom o vzorcoch je, že 50 až 1000 ráz máme tieto myšlienky v hlave za deň. 50 až 1000 myšlienok každý deň v našej hlave a väčšina z nich sú reprízy. Takže máme stále tú istú podobnú myšlienku znova a znova. Takže ak je negatívna, musíte zmeniť paradigmu, posunúť sa do pozitivity, ale myšlienky sú dôležité, však myšlienky sa rovnajú postoju. Myšlienky sa rovnajú postoju. Mení nás to však? Pred časom som mal hrozný deň. A nemalo to nič spoločné s odchodom z práce alebo domu, ale mal som zlý deň. Prišiel som domov a cestou domov začal som premýšľať o iných zlých veciach, čo bola hádka, ktorú som mal s manželkou. Myslím, že to bolo pred týždňom, pretože som si hovoril, tie veci ma štvú, ani si to nepamätám. Ale mal som tieto myšlienky, ráno som ju nechal v pohode. Keď som sa vrátil, aký si myslíš, že bol môj postoj, keď som vošiel dverami? Správne, ona je celá šťastná a milá, pozrie sa na mňa a ja som na ňu nahnevaný a ona hovorí, čo to robíš a čo som urobila? A podvedome som bol na ňu nahnevaný kvôli hádke spred týždňa. Takže naše myšlienky sa rovnajú nášmu postoju. Rovnajú sa správaniu, ktoré sa stáva našim správaním a potom sa rovnajú výsledkom. Správne. Myslíš, že mi dala bosk? Nemyslím si. Takže máš tam tie výsledky správne a veľa z nich sú reprízy. Musíte si všímať tieto vzorce, tieto myšlienky tiež. Dobre, nie je to len počúvanie bolesti a stresu. A na týchto myšlienkach záleží, pomôžu opraviť veľa z nášho vnútorného zdravia, vonkajšieho zdravia. Dobre, a mentality.
Gény tiež záležia, vy všetci. Ak niekedy myslíte na dvojčky, ak myslíte na jednovaječné dvojičky, videl som v živote jednovaječné dvojičky, kde jeden bol úplne s nadváhou a jeden bol naozaj absolútne nie s nadváhou a ich gény sú podobné, správne. Ich DNA je veľmi podobná, ale je to všetko o našich návykoch a o tom, čo robíme správne. Gény zaťažujú silu a tendencie, citlivosti a predispozície, ale výskumníci odhadujú, že životný štýl poháňa obrovský podiel dlhodobého zdravia. Počul som to druhý deň, že... Počul som to a miloval som to. Nie je to o tom, ako dlho žijeme, ale ako dobre žijeme. Aj keď žijete o 10 rokov dlhšie alebo menej ako priemerný človek, ak ste zdraví a cítite sa dobre, to je to, na čom skutočne záleží. Dobre, preskočím niektoré veci a prejdeme do 3. kapitoly o prekladači. Máme tieto produkty. Teraz ide o to, ako prekladať, ako preložiť to, čo cítime a čo počujeme, do iných, oveľa presvedčivejších a priamejších podôb. Hmatateľných vecí? Jedným zo spôsobov je samozrejme počúvať svoju intuíciu. Nesnažíme sa ju nahradiť. To je v skutočnosti silnejšie než všetko, čo tu vidíte, predpokladám. Ale my chceme ešte viac posilniť tú vašu schopnosť počúvať však, posilniť vašu schopnosť vydať sa správnou cestou pomocou úžasnej technológie. Itoby skener počúva viac v prítomnom okamihu. Takže strava, stres, spánok, ako sa cítite teraz? Je to konverzácia v reálnom čase, ktorú v podstate vediete. Zmeriame všetky oleje a doplnky a pošleme ich do vášho tela a vy reagujete na frekvencie týchto produktov, dobre? Každý z nich vysiela do vášho tela stovky ráz. Skenovanie tváre nie je o tom, ako reagujete na frekvencie, najmä od vašich produktových spoločností. Je to o tom, ako reagujete na život, ako vlastne fungujete, aké sú vaše vzorce v priebehu času, sleduje váš rytmus. Je dôležitejšie venovať pozornosť vzorcom pri skenovaní tváre. Každý týždeň, keď skenujete, dúfajme, než takmer čokoľvek, čo tu je. Však DNA je dostupná v Spojených štátoch, ale je založená na vašej skutočnej DNA a dáva vám základ, kam smerovať. Však vaše mikroživiny, makroživiny, systémový zápal, ale spolu sa stávajú vašim zrkadlom zdravia. Dobre? Vaše zrkadlo zdravia. Chcem urobiť rýchlu vec. Preletieť niektoré z týchto vecí, mnohí z vás to vedia. Ak nevidíte toto skenovanie tváre, musíte aktualizovať aplikáciu. Dajme to bokom. Dobre, prejdime skenovanie tváre, aby ste boli v obraze. Ak chcete poslať vzdialené skenovanie, kliknite naň a vyberte, koľko ľudí to má. Pre tento webinár a pre každého, kto sleduje záznam, môžete použiť tento odkaz. Ale to sú kroky, ktoré musíte urobiť. Dáte skenovanie tváre, kliknete na vzdialené skenovanie, vyberiete počet ľudí. Dobre? Je to jeden odkaz. Ak ho pošlete 50 ľuďom, bude to prvých 50 ľudí, ktorí využijú toto bezplatné skenovanie. Dobre? Teraz si môžete zvoliť dátum vypršania platnosti a povedať, že toto vyprší 1. augusta, čo mimochodom aj vyprší. Dobre? Dávam vám to práve teraz. A môžete to urobiť opakujúcim sa. Takže by som mohol povedať, týchto 50 skenov sa obnoví každý jeden mesiac. Vidíte, dostupných 300 skenov. Tu je nový mesiac, dobre? Ešte som nerozdal tieto vzdialené skenovania, dobre? Nikto ich nepoužil. Teraz osobne môžem urobiť neobmedzené množstvo skenov. Ale pri vzdialených skenovaniach môžete použiť tento kód. Alebo ak si odfotíte tento QR kód, vyzve vás to, aby ste urobili skenovanie práve teraz. Ale pokojne si to odfotografujte a potom len použite kód odkazu priatelia 14VZXO. To vám dá bezplatné vzdialené skenovanie, ktoré urobíte na svojom telefóne. Sila je v tom, že nemusíte byť osobne.
Vždy môžete sledovať svoje odkazy. Môžete naň kliknúť, ako vidíte tu so šípkou, a potom po kliknutí zrolovať nadol ups, aby ste videli históriu. Takže som len tak, viete, nechcem narušiť niečie súkromie, ale môžete vidieť históriu tohto vzdialeného skenovania. Takže ktokoľvek, kto urobí vzdialené skenovanie, ktoré ste mu poslali, budete mať ich správu v telefóne a oni tiež, dobre, aby ste sa mohli porozprávať. A samozrejme to, čo to robí, je, že odporúča produkty, doplnky a oleje. Poskytuje tiež veľa pohľadov na tieto vzorce, ktorým chceme venovať pozornosť. Takže ako je na tom srdcová frekvencia, srdcová záťaž, index stresu, náš prehľad zdravia, naša parasympatická aktivita, ako vyzerajú nie dnes, nie je to dnes super dôležité, ale ako vyzerajú v priebehu času, dobre, v priebehu týždňov. Ak neviete, existuje. Môžete kliknúť na každú a vidieť čísla. 17 je to v norme a uvidíte, čo to znamená. Takže na každú z týchto kariet môžete kliknúť a vidieť, s čím sa tu porovnávate. Sú tu aj trendy. Takže ak sa vrátite k svojim skenom skenera a skenom tváre, môžete vidieť, že som tu prešiel prstom a pozerám sa na svoje skeny tváre. Môžem vlastne kliknúť na to malé vpravo, toto malé tlačidlo ponuky vpravo hore vedľa trendov. A namiesto toho, aby som sa pozeral na svoju parasympatickú aktivitu za celý čas, môžem vlastne vybrať ktorýkoľvek z týchto metrík a zmeniť ten graf trendov, aby som sa pozrel na svoju srdcovú frekvenciu, svoj index stresu. Toto je miesto, kde sa stáva cenným venovať pozornosť tomu, kde sa nachádzame však v tejto hre života. Pridávame prieskum pred skenovaním. Zamestnanci sa pýtajú, čo to ukazujem, neviem, hnevajte sa neskôr, dobre. Ale ja som. Takže čo máte dnes na mysli? Môžete si vybrať pridať ďalšie dve kategórie, ktoré pomôžu vyvážiť správu. Nebude to len navrhovať produkty na základe týchto kategórií, ale pomôže to vyvážiť odporúčania. Je tu aj možnosť preskočiť túto sekciu. Myslím si, že je dôležité mať to osobne, pretože, ako som povedal, poznáme svoje tela najlepšie. Zaslúži si to príležitosť povedať, áno, chcem sa zamerať na energiu, náladu alebo meditáciu. Poslednú dobu to bolo mimo. A povedali všetky moje 4 dcéry, len žartujem. Áno, vy to chápete, tínedžeri. Takže áno, toto pomôže vybudovať túto správu trochu viac personalizovaným spôsobom. To prichádza. Teraz poďme skutočne prejsť živú ukážku, ale predtým urobme rýchle bezplatné odporúčanie. Máme program odporúčaní, či už používate sken tváre Itoby alebo skener Itoby. Chcem preto rýchlo rozdať bezplatné odporúčanie. Pozrime sa. Poďme sa uistiť, že ich mám všetky. Vlastne, dovolte mi pozrieť sa. Áno, nemyslím si, že Áno, v poriadku. Osoba bola pridaná. Dobre, pri tomto urobíme bezplatné odporúčanie. A mám pre vás ešte jednu anketu. Práve som to pridal. V poriadku, Betty. Betty, poznáš postup? Potrebujeme e-mail. Dobre, urobíme veľmi rýchlu anketu a bude to o... Skončilo sa to. Dobre. Toto je o Iuga, takže len rýchla otázka pre vás. Už ste niekedy klikli na správy Iuga? Iuga bude, ako to nazývame vo vašej správe. Neviem, o čom to hovoríš, Ci. A čakal som, že mnohí z vás to skutočne povedia. Že nemáte tušenia, o čom hovorím. A potom,
Alebo nie, však. A je to preto, že je to zámerné. Vlastne sme o tom príliš často nehovorili, takže je to tak trochu na nás. Ale je to super zábava za každým, keď to robíme, takže vám dovolte mi rýchlo ukázať výsledky, takže niektorí z vás, áno, mnohí z vás nie, čo je skvelé. Takže mi to dá príležitosť pridať trochu jasnosti do úplne inej správy, ktorú môžete konzumovať iným spôsobom. Čo je iné? V spodnej časti správy je farebné koliesko. Je tu šípka. Hovoríte si, čo to je? Píše sa tam beta. To vám v skutočnosti otvorí vašu správu. A bude to vyzerať takto úplne vpravo, stránka s kolieskom. Dáva vám to iný pohľad na koliesko a možnosť pridať k nemu niečo unikátne. S našim kolieskom to chápete však? Ukazuje to emocionálne koliesko a koliesko telesných systémov, čo je skvelé. Môžete si ich vziať, vložiť do tohto celkového kolieska IUGA a pridať k nemu. Najlepšie je, že to môžete zdieľať a ostatní si to môžu naklonovať. To je na tomto najlepšie. A dáva vám to príležitosť pridať trochu osobnosti, kto ste, čo robíte a ďalšie služby. Ako napríklad niečo predať, napríklad couching. Čokoľvek to je to celkom super. Ak sa do toho chcete ponoriť viac, jednoducho kliknite na toto a naskenujte tento QR kód. Alebo pošlite e-mail sem, dobre? kelly@iuga.net odpovie na otázky. Spolupracovali sme s nimi, je to super. Zistil som, že veľa našich používateľov, ktorí to skutočne používajú, to milujú. Je to len o tom, ako sa do toho dostať. Tu vidíte koliesko telesných systémov, prémiový obsah a informácie o ajtovi. Takže si predstavte frisbee, posielate toto koliesko niekomu a on sa môže pozrieť na všetko naraz a povedať, dobre, čo sú moje telesné systémy. Alebo čo hovorí Kelly o itovi, aké súpravy sa odporúčajú. Máte svoje najlepšie produkty, je to unikátne. Môžete si vziať celé svoje koliesko, ktoré je v podstate zo správy a potom pridať len túto správu k iným veciam, ktoré môžete vytvoriť. Vyzerá to dobre na iOS a Androide a na desktope je to ešte lepšie, je to úžasné. Každopádne pozrite sa na to, naskenujte kód, to je to koliesko. Takže dobre, áno, ukážem vám, máme tu 10 minút, 10 až 20 minút. Zdieľam obrazovku. Dobre, vidíte moju obrazovku. A toto rýchle školenie ukážem vám len trochu o tom, ako skenovanie a správa. Dobre, takže toto je negenerická, nepridružená spoločnosť, ako to voláme. A takto vyzerá správa zo skenu itoby. Však skenujete niekoho, každému pošlite video alebo článok o mandarínke na druhý deň. Dobre, na druhý deň sa spojíte, to isté urobíte so skenom tváre. Tu môžete vidieť, môžete si prečítať viac. Je tam veľa informácií, súvisiace články a súvisiace kategórie. Niektoré produkty nemáte, ale môžete scrollovať nadol a zistiť, či existujú pod každým produktom. Však môžete scrollovať. Teraz emocionálna správa. Opäť, keď hovorí 1, 2, 3, 4, to je presne to, čo to znamená. Každý produkt, to je produkt alebo to je číslo, na ktoré ste mali najlepšiu odozvu. Dobre, potom druhé, potom tretie, potom štvrté. Pri emocionálnej správe venujte pozornosť kategórii, ktorá má najviac, čo je v tomto prípade 5. Ak posuniete zobrazenie nadol, môžete vidieť 5 najlepších produktov, ktoré najlepšie podporujú túto kategóriu. Toto sa môže líšiť u každého. Videl som to mnohokrát. Hoci inšpirácia môže byť vašou najlepšou kategóriou a môže byť mojou, môžeme tu dole ukázať niekoľko rôznych produktov. Je to preto, že naše tela lepšie reagovali na tieto produkty však, hoci oba podporujú túto kategóriu viac než iné. Venujte tomu pozornosť, pretože vaše telo by tieto produkty absorbovalo najlepšie.
A to bez toho, aby som bol, musím sa uistiť, že som v súlade, však nemôžem povedať, že vaše telo potrebuje tieto produkty. Tu vidíte, že to vyzerá vyvážene. Táto horná časť môžete posúvať. Pridávame tlačidlo, pretože mnohí z vás hovoria, nemôžem na to kliknúť. A ja to stále niekedy robím. Ak prejdete prstom po karte, chytám sa napravo od emócií, môžete prejsť prstom a vidieť zobrazenie zoznamu. Toto je skvelý spôsob, ako na to tiež kliknúť, prečítať si, čo znamená inšpirácia a prejsť si svoje kategórie. Namiesto zobrazenia kolieska získate zoznam. Dobre, môžete si pozrieť všetky zoznamy tu. To, čo som videl, funguje naozaj dobre, je, že si vezmete kúsok papiera a robíte si poznámky, aké sú možno 2 alebo 3 najlepšie v tomto emocionálnom koliesku. Na čo by si mal tento človek dávať najväčší pozor? A potom vaše telesné systémy, koža a vlasy. Michel, vidíš kardiovaskulárny systém, nájdi tam to R. Tráviaci systém, páni, obrovské koleso. Však? Alebo ako to stále nazývam, teraz som zabudla. Bude mi to vrtať v hlave. Kliknem tam, zídete dole a uvidíte 5 najlepších. Tá nerovnováha v správe je šialená. Týmto treba venovať viac pozornosti. Znova, môžete si prejsť ktorýkoľvek z nich a uvidíte, dobre, kopajba, ja v skutočnosti, to je môj produkt číslo 2 a aj tak si ho pravdepodobne budem brať. Znova, zobrazenie zoznamu. Keď sedíte s ľuďmi, najlepšie produkty, ktoré im posielate, zapisujete si tieto, ale kladiete otázky, čo to pre vás znamená. Ako sa vám prihovárajú? Čo si o tom myslíte? Skvelé, len počúvajte, dobre? Ktoré kategórie vás oslovujú? Skôr než im poviete, na čo sa zamerať, pýtajte sa, dobre? A potom, keď ich vypočujete, môžu povedať, áno, dôvera ku mne naozaj veľmi prehovára. Potom viete, dobre, povedzme im o tom, ale tiež napíšme, pozrime sa, či sú niektoré z nich v ich prvej sedmičke. Probiotika, tie by som zakružkovala 2-krát, priatelia. Je to v ich hlavnej správe, plus ich to naozaj oslovuje. Dobre? Takže to sú tie otázky, ktoré vám pomôžu zostaviť celkový prehľad wellness, životného štýlu alebo plán. To isté s telesnými systémami. Viete, možno vám povedia, vlastne trávenie je plné, áno, presne tak, máte to tam. No dáva to zmysel, mladá dáma, pretože je to vaše číslo 1 však. Okrem toho sa pozrime na túto položku číslo 5. Áno, no, toto je ukážka, takže to nemusí byť také presné. Ale áno, takto to funguje. Chcete s nimi prejsť tie správy individuálne. Niektorí z vás majú viacero správ. Ak kliknete úplne na samý vrch, ak si platíte za náš prémiový obsah, uvidíte viac správ hore, alebo ich uvidíte, ak platíte. Neznamená to vždy, že ich uvidíte. A áno, takže to je, teraz sa chcem rýchlo vrátiť na domovskú stránku. Pre tých z vás, ktorí nevidia sken tváre, je to preto, že váš telefón nie je aktualizovaný. Ak zídete dole priamo tu, toto video o aplikácii Itovi je 5-minútové, určite si ho pozrite. Ak nie je vo vašom rodnom jazyku, bude na našej webovej stránke itovi.com. Zdroje, máme to 5-minútové video v 17 rôznych jazykoch alebo niečo také na našom kanáli YouTube, takže si to pozrite. Tiež naposledy skupiny produktov. Tu si môžete vytvárať skupiny produktov. Produkty, ktoré vlastním. Street case, určite to chcete urobiť, pretože vám to pomôže zostaviť personalizovanú správu, môžete im dať vzorky hneď. Dobre, rýchlo, tu už skončíme. A potom to tiež pošlem všetkým ako PDF, ako som to urobil minule, čo vám dá niekoľko najlepších tipov a trikov, čo je oveľa viac, než som práve dal teraz, čo vám pomôže vo vašom podnikaní. Dobre? Chcela som rozdať ešte jednu vec, ale aj jednu akciu.
Takže ak niekto z vás váha alebo hľadáte priateľov, ktorí váhajú, toto vám dáva príležitosť získať aj odporúčanie. Takže tu je niekoľko programov však. Tuto máte. Takže je to $50 vopred za skener a sken tváre. Zaplatíte $50 raz. Členstvo v skeneri, náš doživotný plán. Je tu, pretože je najobľúbenejší. Zaplatíte 630 a máte pokoj. Jednorazová platba, žiadne mesačné poplatky. Členstvo v skene tváre, ak vlastníte skener Itoby, je to 19,99. K tomu sa dostanem o sekundu. Potom DNA súprava je 280. Teraz získate $25 zľavu s promokódom Patterns. Nenapísala som to sem? Myslela som, že áno. Nemyslím si. Ten promokód je Patterns26. Dobre? Patterns26. A napíšem to sem pred nahrávaním. Alebo uvidíme. Nevadí. Patterns26. Dobre, do čerta. To je otravné. No, aspoň ste to počuli 1000-krát. Patterns26. Dobre, to vám dá zľavu $150 z tohto plánu, čo vás zníži na 630. Dávam to prvý mesiac skenu tváre zadarmo a potom, ak chcete mesačný plán, máte $10 zľavu. Platíte 29,99 namiesto 39,99. Itoby Lifetime Plus, $80 zľava na prvý mesiac, potom 11 platieb po 79,99. Platíte 11 krát namiesto 12. Takže ušetríte $80 a potom 25% zľavu na príslušenstvo a puzdrá, dobre? Tento kupón vyprší 1. augusta. Napíšte to do chatu, mali by ste to vedieť Patterns26. Takže to je kupónový kód, ktorý vyprší 1. augusta. Pred koncom urobme ešte jedno rozdávanie. Nemyslím, že chcem ďalšiu anketu, ale možno áno. Je tu jedna, ktorá... Pozrime sa. Prestať zdieľať. Ani to nemusím zdieľať. Vidíte moju obrazovku však, takže... Je to, dobre. Áno, táto. Takže toto je len pre moje vlastné. Dobro, takže počuli ste už niekedy od Roply? Ak áno, len povedzte áno. Alebo áno, milujem to. Alebo áno, nikdy sa mi to nepáčilo. V poriadku. Žiadne zlé pocity. Áno, väčšina ľudí o tom nepočula. Dobre. Ukončím tú anketu. Zdieľať výsledky. Dobre. Úžasné, áno. Videli ste odpovede? Dobre, priatelia, urobme ďalšie rozdávanie. Toto chcem urobiť $50 cez PayPal. Len vám chcem poslať $50, dobre? A potom, čo je zábavné, je, že si môžete vybrať jednu ďalšiu osobu. Nemusí byť na tomto webinári. Môže to byť niekto iný. Len mi dáte ich e-mail a vy len poviete, hej, toto je odo mňa. Nebudete im hovoriť, že je to od Itovi. Poviete niečo ako, nie, môj. Dvor je hlučný. Poviete niečo ako, hej, chcel som ti to dať, neklamím, ale urob, čo chceš. Len nehovor, že je to od Itovi. Je to od teba. Ty sa rozhodneš im to dať. Mohol by si to nechať, ale ty nám dáš ich e-mailovú adresu. Dobre, tak poďme na to. $50 cez PayPal, 2 kusy. Tak poďme na to. Kto to vyhrá? Tak poďme do toho. Bude to Ester, alebo je to Kristína? Ester, je mi to ľúto. To naozaj neznášam. Kristína, pošli nám svoj e-mail. Dobre, pošli nám svoj e-mail. A ak si už vyhrala, nemôžeš vyhrať znova. To ťa malo automaticky vyradiť. Roztočíme to znova. Jozef, fajn. A to preto, že som tam urobil 2. Urobil som to zámerne. Chcem sa uistiť, že ma počujete. Dáme vám každému $50 cez PayPal, dobre? Každý z vás to dostane. A potom tá prvá osoba, ako som už povedal, si môže vybrať, koho len chce. Ale Jozef, ty dostaneš len tých 50, dobre? Dobre, s týmto, prepáčte mi to.
Dúfam, že ma počujete celkom dobre. Poďme sa vrátiť k tomuto a skončíme tu. Chcel som vám ešte rýchlo ukázať jednu vec. Skenovanie tváre. Ceny, dobre? Je v tom veľa zmätku. Takže tu za 2 sekundy všetko ukončíme. Takže... oni nekosia trávnik tak skoro. Prepáčte. Zvyčajne neprídu asi 45 minút. Dobre, najobľúbenejší je 40 vzdialených skenov, čo znamená, že môžete poslať 40 vzdialených skenov komukoľvek chcete. Každý mesiac sa to obnovuje. Môžete robiť neobmedzené skeny osobne. Ak vlastníte skener Itoby, je to $19.99 mesačne. Dobre? Za každé 3 odporúčania sa cena zníži o $10. Zákazníci Itoby sa môžu dostať na $9.99 a posielať 40 odporúčaní každý mesiac, aby ste opäť zapojili svojich ľudí, dobre? Alebo im dajte stimul, alebo to dajte niekomu na automatickom odosielaní. Je to vaša voľba. Alebo účtujte $1 mesačne, dobre? Alebo $1 za sken. Zarábate $20 mesačne. Čokoľvek chcete urobiť, je to veľmi uskutočniteľné. Ak potrebujete 300, je to o $10 viac. Dostanete 300 mesačne. Každých 5 odporúčaní vás zníži o $10. Minimum je $19.99. Získajte 5 odporúčaní a klesnete na $19.99 mesačne. Prepáčte. Ak nevlastníte skener Itoby, je to o $10 viac v každom z nich mesačne. Ak jeden vlastníte, je to $10 zľava. Ak nie, je to naša bežná cena. A len o $10 viac. Opäť toto vľavo, každé 3 odporúčania vás znížia o cenu. Takže aj keď nevlastníte skener Itoby, nemusíte ho vlastniť, priatelia. Môžete len získať skenovanie tváre. Začnite na $39.99, získate 300 vzdialených skenov. Získajte 5 odporúčaní. Platíte $29.99. Získajte ďalších 5, platíte $19.99. Každých 5 odporúčaní vás zníži o $10. Dúfam, že to dáva zmysel. Urobte si fotku. Dostanete nahrávku. Dobre, ak niečo chcete, pošlite nám e-maily. Len na záver, povedomie mení rozhodnutia, rozhodnutia menia návyky a návyky menia konečné výsledky. Nemôžete naozaj skúsiť zmeniť výsledky, ak si naozaj neuvedomujete, na čo sa pozeráte a čo sa deje okolo vás. Toto nie je o nahradení intuície, ako som povedal na začiatku. Je to o jej posilnení, o posilnení vás všetkých. A viem, že niektorí z vás v poslednom webinári mali záujem o môj urobím 3-dňový kurz 2 hodiny denne. 3., 4. a 5. augusta, v pondelok, utorok, stredu, o používaní hlasu pri verejnom vystupovaní. Dobre, skôr keď ste na pódiu, nie je nevyhnutne na Zoome, hoci existuje niekoľko skvelých tipov a trikov. Bez ohľadu na to, či ste na Zoome alebo na pódiu, pomôže vám to, keď sedíte vedľa niekoho, keď hovoríte so skupinou. Pomôže vám to otvoriť ústa a robiť to lepšie. Stať sa a zosilniť tú najlepšiu časť toho, kým ste. Takže to sú 3 dni, 2 hodiny každý deň, veľmi pútavé a stojí to $500. Ak máte záujem, jednoducho napíšte, mám záujem o tú hlasovú vec, dobre? Je to o rozprávaní príbehov a ako spájať veci, je to fajn. Niektorí z vás to už urobili. Ak ste to urobili, dajte nám vedieť, čo ste si mysleli. Naozaj sa na to teším. Je to 3., 4. a 5. augusta. Ak máte záujem, je to len, môžem vziať celkovo 30 ľudí. Takže prvých 30 ľudí, ktorí prídu, tiež vytvoríme Facebookovú skupinu potom a ja vám pomôžem aj po prvých 3 dňoch. Budeme zdieľať postupy, spoznáme sa a možno vytvoríme osobnú udalosť v budúcnosti. Dajte nám vedieť, či máte záujem. Chcem vedieť, John a Michelle, na aké otázky môžeme odpovedať nasledujúcich 10 minút a potom, ak potrebujete odísť, skvelé, poďme odpovedať na otázky. Takže John,
Mali by ste môcť hovoriť. John. Ahoj, počujete ma? Dobre, áno, vlastne Michelle odviedla naozaj dobrú prácu pri odpovedaní na veľa otázok, ale mám túto jednu otázku, o ktorej si myslím, že by bolo perfektné, keby ste na ňu odpovedali. Je od Cheryl. Hovorí, kúpila som skenovanie tváre. Chcela by som viac informácií o prezentácii na veľtrhoch. Nie som na Facebooku, vážim si tieto webináre. Áno, takže jedna vec, ktorú by som urobil je, viete, že máte QR kód vo svojom skenovaní tváre a jedným zo spôsobov, ako môžete prilákať ľudí, aby prišli k vám, je urobiť z toho show, dobre? Chcete, aby to vyzeralo cool. Ak máte iPad alebo tablet, niečo na stojane s nápisom bezplatné skenovanie tváre. Odfoďte tento QR kód alebo naskenujte QR kód. Týmto prilákate ľudí na skenovanie tváre, potom budete mať ich e-mail, telefónne číslo a správu. Je to skvelý spôsob, ako to urobiť, keď ľudia prechádzajú okolo. Už som to urobil. Funguje to dobre. Robil som to vo Švédsku aj na podujatiach. Ponúknete ľuďom bezplatný sken. Dobre? A zvyčajne môžete povedať $5. Prečiarknete to dnes zadarmo pre vás na výstave. Ale áno, prilákate ich showmanstvom. Dobre? Potrebujete ten cool stánok, akokoľvek čudne to znie, a potrebujete iPad, alebo aj keď je to váš mobil, ak nemáte iPad, ale QR kód je tam a hovorí bezplatný sken tváre. Skontrolujte si vitálne funkcie, niečo také. To je jeden zo spôsobov. A potom ich sledujete na základe ich správy. Takže deň potom, čo urobia ten sken, im pošlete video alebo článok o najlepšom produkte alebo doplnku, na ktorý sa skenovali. Počkajte 3 dni, urobte druhý. Počkajte 3 dni, urobte tretí a tak ďalej. Ako náhle vyčerpáte všetky tieto produkty a doplnky, potom prejdete na akúkoľvek inú správu, ktorá je dôležitá a o ktorej by chceli vedieť. Ak je to skener Itoby, môže to byť kategória v kolese emócií, najlepšia kategória v kolese telesných systémov. Ak je to sken tváre, môže to byť metrika, skóre, ale chcete im to dávkovať každé 3 dní o ich správach, kým ste prišli na približne 30 dní a ťaháte ich k svojim produktom, že? A len ich vzdelávate. Takže sa začínajú zaujímať, pretože je to o nich. Takže to je moja rada pre vás. A potom študujte ChatGPT alebo tieto webináre, študujte, čo tie metriky znamenajú dobre a ako ich trochu vysvetliť. A budete skvelí. Aké sú ďalšie otázky? Mám tu jednu od Betty. Saj, mohol by si prosím zrekapitulovať číslovanie v kategóriách v správe zo skenovania? Áno, takže každé z tých čísel len reprezentuje, takže v zákulisí Itoby vlastne zobrazujeme od 1 po, povedzme, že je 200 produktov vo vašej spoločnosti. V zákulisí vlastne zobrazujeme všetkých 200, na ktoré vaše telo reagovalo najlepšie až po tie najmenej. Dobre. Čo znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou by to vaše telo dobre absorbovalo, či už ide o dodržiavanie pokynov alebo na základe stravy, stresu a spánku. Zhoda nie je správne slovo, ale naše telá majú v sebe tiež frekvencie. A produkty tiež však, a takto zasahuje asi 273 rôznych biomarkerov. A potom hovorí, dobre, zo všetkého tohto tu je v poradí, na čo by ste sa mali zamerať. V skene tváre to vlastne všetko ukazujeme. Ak chcete, môžete filtrovať a pozrieť si všetky produkty. So skenerom Itoby ich len skrývame. Takže môžete vidieť napríklad 16 alebo 25 v niektorých z týchto kategórií. To doslova znamená, že je to produkt číslo 25 zo všetkých produktov, na ktoré vaše telo reagovalo najlepšie. Teraz samozrejme môžete skenovať len skupiny. Takže záleží na tom, na čo skenujete a ako rýchlo ten sken prebehne. Je relevantné alebo zodpovedá tomu, koľko produktov skenujete. Takže dobrá otázka. Videl som aj jednu ďalšiu otázku. Ako náhle dosiahnete tú 30-dňovú hranicu, nemôžete to robiť stále s každým klientom, ktorého máte, ale budete chcieť vidieť, kde sú. Získate dobrý prehľad o tom, kam chcú ísť. Nakupujú jednorazovo? Skvelé, palec hore. Teraz je to následná kontrola každé 3 až 7 dní, ako sa cítia s tým produktom.
Aké majú otázky? Akí sú? Každých pár dní musíte mať pripomienku, kontaktovať ich. Ak je to, ešte nie som pripravený, nechcem nič kupovať, to je skvelé. Možno je to raz za týždeň, čo ich len postrčíte, nejaká udalosť, ktorá sa blíži, alebo akákoľvek výhovorka. Len si zapíšte všetky výhovorky, ktoré potrebujete, aby ste niekoho kontaktovali. Zistíte to. Ale vy ste len prirodzení a idete ďalej. Nehneváte sa kvôli tomu. Ale na 30. deň, ak sú nadšení, berú produkty, potom im nielen dávate viac informácií alebo nie, ale kontrolujete ich, ako sa im darí, alebo ako používajú tieto produkty. Ale budete ich chcieť viesť k životnému štýlu coachingu, ako čo iné chcú, okrem toho, že len berú tieto produkty. Chcú rozvíjať svoje podnikanie, zdieľať to s ostatnými ľuďmi. Ak majú skener, predstavte skener tváre, naopak jednoducho ich nejako zapojte. A to udrží ľudí v interakcii. Všetci hľadáme, viem to naisto. Bože, chcem povedať, stáva sa to často, dokonca ako niekedy hľadám výhovorky, aby som použil svoj produkt. Neviem, prečo tam sedím. A tak jedna vec, ktorú som sa dávno rozhodol, bolo difúzovať olej. A takto je sken denne a dám a nerobím to stále. Ale často skenujem každý deň a pozerám, ktoré oleje difúzovať. A to je jeden zo spôsobov, ako používať produkty a niečo z nich získať. Pretože niekedy zabudnete a ste reaktívni, ale myslím si, že je oveľa dôležitejšie byť reaktívny, že? A počúvať naše telá. iUga je zadarmo. Ak vidíte koleso iUga vo svojich správach, jeho používanie je bezplatné. Samozrejme existujú úrovne platenia, ako napríklad, ak chcete odomknúť určité úžasné funkcie, môžete sa do toho pustiť. Ale dobrá otázka. Čo ešte, Johna a Michelle? Už nemáme žiadne ďalšie otázky. Danny je však na chate. Chcel spomenúť naše jazykové skupiny na Facebooku. Takže chcem všetkým pripomenúť. Podpora je, som obmedzený na angličtinu. Ale máme úžasný tím super nápomocných moderátorov, ktorí nám pomáhajú riešiť tieto otázky. Takže ak poznáte niekoho alebo vy sami, nie ste veľmi pohodlní v hovorení po anglicky, nájdite skupiny Itovi na Facebooku, dajte Itovi do skupín a dajte svoj jazyk. A malo by sa to zobraziť, ak preň máme skupinu. A máme tam moderátorov, ktorí sú k dispozícii, aby vám pomohli. Používam aj prekladač, ak nám píšete, ale som obmedzený na túto pomoc. Takže ak by ste sa mohli spojiť s našimi moderátormi, bolo by to tiež super nápomocné. Takže Itovi holandčina, že? Choďte hľadať túto skupinu na Facebooku. A sledujte nás na Instagrame. A existuje skupina, ktorá sa volá Itobi Business Builders, ktorá nedostáva žiadnu pozornosť už viac ako 100 dní. Takže a stále hovorím prepáčte, čo samozrejme nie som, pretože s tým nič nerobím. Činy hovoria prepáčte však. Keď sa nad tým tak zamyslím, prepáčte mi, ale musím sa k tomu vrátiť späť. Podľa mňa sú tieto webináre perfektná vec, ktorú rozstriháme a začneme naplno využívať v e-mailoch. Môžeme ich pridať do tipov pre budovanie biznisu. Ak nás sledujete na Itobi Business Builders, sľubujem, že dostanete obsah. Zatiaľ sme to neurobili. Sme? Áno. Mimochodom, máme dve veci, na ktoré sa teraz sústredíme a ktoré sa blížia. Nemôžem vám o nich nič povedať, ale zostaňte naladení. Sledujte nás na Instagrame. Kontrolujte e-maily. Ak sme v spame, označte nás ako nie spam. A ak by ste mali záujem o textovú kampaň prostredníctvom aplikácie WhatsApp, alebo dokonca iOS či Android, dajte nám vedieť tu v šate. Pridáme vás do našich textových kampaní. Pomôže vám to lepšie pochopiť, alebo myslím, že budete mať rýchlejší prehľad o tom, čo sa deje, pretože všetci kontrolujeme správy. Však? Takže áno, stačí napísať áno, prosím, text alebo čokoľvek iné. A opäť, ak máte záujem o program, ktorý sa volá 88 klávesov na 3. augusta, napíšte 88 klávesov alebo že máte záujem, čokoľvek chcete urobiť. A následne. Áno,
Bolo to úžasné. Veľmi si vás vážim. Zdieľajte to s ostatnými. Pošleme vám záznam. Myslím, že si môžete pozrieť najlepšie momenty, čo by mohlo byť fajn. Ďakujem vám veľmi pekne. Vážim si všetku lásku a podporu, ktorú ste nám dali. Budeme ich robiť lepšími. Takže prajem vám krásny 4. júl, najmä tým z vás, ktorí ste v Spojených štátoch. Našu nezávislosť a všetci ostatní to oslavte s nami. Vážim si vás všetkých, mám vás rád a ďakujem. Určite.